Čo robí? No povedz mi. Povedz mi. A čo? Ja si dám majak. Ja si dám majak. Hruš. Pičovia. Jak chceš? Zeber to tam na Ja, alebo ty sa berieš. Poď zobrať, ale... Prečo ma... Už druhý deň ma kameruješ. Pochybujem, že to, čo som ja dokázal na motorke, tak dokáže Gorička. Čo ty dokážeš na motorke? No zátaž. Druhý. Čo ty dokážeš na motorke? To ja dokážem Na bicykli. na stoličke za počítačom. To bola kapičovia. Vy si úplne najbaný, ako sa mi nevyprávam dneska. Juro, koľko nepiješ, Juro, koľko nepiješ? Mám ešte jednu. Chceš alebo nechceš? Chcem. 17 hodín nepijem. Koľko? 17 hodín. Nepije kofolu, ale mali na oko. Daj mne cigu.